Je to tu. Môj záhradnícky denník dorazil z tlačiarenskej pece a je ešte úplne čerstvý, voňavý. Ja sa púšťam do balenia niekoľkých stoviek produktov a tak verím, že tí, ktorí už máte svoj balíček objednaný, budete trpezliví a počkáte, pokým vám v priebehu budúceho týždňa všetko domov dorazí. No a pre tých, ktorí sa ešte možno nerozhodli, tak tu mám zo pár slov o tom, čo si vlastne u mňa môžete objednať. Tento záhradnícky denník si prešiel veľkou zmenou. Ja ho dnes nebudem úplne predstavovať, pretože chcem, aby ste sa najskôr nechali prekvapiť po tom, ako si balíčky doma rozbalíte, ale aspoň trošička vám ho predstavím. Nemá už klasický denný ani týždenný diár, čiže jeho telo tvoria to gro toho denníka, tvoria takéto štvorčeky, kde si môžete naozaj všetko zapísať, ale aj zakresliť prehľadne a môžete si vytvoriť takú vizitku vašej záhrady. A o to mi v podstate aj išlo, aby ste si možno všetko od začiatku krásne zapísali, aby ste vedeli, na čo máte spomínať a aby ste si vedeli aj všetko zrekapitulovať. Ja som si pre vás pripravila okrem iného aj takúto vizitku vašej záhrady, kde si zodpoviete najzákladnejšie otázky a verím, že aj vďaka tomu budete možno jednoduchšie vo vašej záhrade pracovať. Využívať ho samozrejme môžete aj na balkóne alebo na väčšej terase. Nájdete tu 3 kalendáre na rok 2025 až 2027. No ako som už spomínala, takto gro, to telo tvoria teda takéto štvorčeky. Zvolila som ich pretože sa do nich veľmi jednoducho zapisuje, ale rovnako tak aj zakresľuje. V zadnej časti nájdete celkom obsiahle rady, nielen teda z mojej záhrady, ale najmä tie, ktoré využívam u nás doma. A verím, že aj tieto vás trošička navedú k tomu, aby ste vedeli, čo máte kedy robiť. Sú tu vyznačené aj strany v mojej knihe, pretože tento záhradnícky denník priamo nadväzuje aj na moju knihu Záhrada bez omylov. Existuje vôbec? Súčasťou denníka je aj takýto A3-kový poskladaný štvorčekový papier, na ktorý si môžete nakresliť pôdorys vašej záhrady a pozrieť sa tak na ňu z trošička iného uhla. Objednať si môžete nielen samostatný denník, ale rovnako tak aj výhodný balíček, tak klasický, ktorý obsahuje denník a tieto záhradnícke kvízy. Je to 250 takých zaujímavých otázok, ktoré opäť nadväzujú na témy v mojej knihe. No a keď už spomínam tú moju knihu, tak práve tu nájdete vo výhodnom balíčku, ktorý má názov Maxi, čiže v ňom nájdete všetky 3 tieto moje produkty. Ja vás chcem poprosiť o jednu vec. Ak si chcete objednať svoj balíček do Vianoc, tak sa prosím poponáhľajte, pretože po 13. decembri už balíky posielať nebudem. Potom následne ich budem odosielať až medzi sviatkami alebo po Vianociach. Takže ak chcete potešiť seba alebo svojich blízkych, tak neváhajte a nakúknite na môj web. A ešte jedna vec. Zatiaľ je záhradnícky denník v akciovej cene, v predpredajovej cene a tu ponechám ešte zo pár dní. Ja vás budem informovať, kedy presne ukončím túto akciu, ale predpokladám, že to bude útorok alebo v stredu. Takže ešte máte naozaj pár dní na to, aby ste si uchmatli svoj darček vo výhodnej cene a potešili seba alebo svojich blízkych. Ja vám veľmi pekne ďakujem za podporu a ešte raz vás poprosím, aby ste boli trpezliví. Balíčky za každým jedným z vás putujú v najbližších dňoch.